dôvery vláde Slovenskej republiky. Dnes ráno, vážené dámy a páni, zasadla vláda a v súlade s príslušnou procedúrou schválila stanovisko, ktoré je v písomnej podobe a ktoré nemienim teraz samozrejme celé čítať, pretože by som zbytočne zabral priestor a čas, ale predsa len si z neho vyberiem niekoľko častí, ktoré by som rád zvýraznil. Bez akéhokoľvek osočovania alebo zosmiešňovania musím povedať, že redakciám denníka SME a denníka N muselo dlho trvať, kým vám zostavili, pán Šimečka, tento váš príhovor. To je presne ako keby sme čítali denník N a denník SME od rána do večera. Ja viem, že ste všetci mimoriadne v područí týchto liberálnych médií a robíte len to, čo vám prikazujú, pretože vám často vyčítajú absolútnu nečinnosť. Vážený pán poslanec Šimečka, v stanovisku, ktoré predkladám, aby som sa od tohto stanoviska neodkláňal, veľmi jasne hovoríme, že ak sa pozrieme na udalosti rokov 2020 až 2023, je dosť také komické, že viacerí bývalí aktéri opísaných deštruktívnych, ale aj komických procesov sú teraz podpísaní pod predmetným návrhom. A to poslanci minimálne z 3 poslaneckých klubov. Kritizujete nedostatky, ku ktorým ste výrazne prispeli, pretože ste mali svojho predsedu vlády, pána Odora, ktorý jednoducho mal veľa mesiacov k dispozícii. A preto samozrejme si všetci musíme uvedomiť, že nie všetko je také jednoduché, ako vám to napíše denník SME alebo denník N. Vážený pán poslanec, nebudem sa tu teraz s vami naťahovať ohľadne čísel, pretože si myslím, že príslušní ministri budú reagovať na to, čo bolo povedané, ale ako ste si nevšimli, že Slovensko na jeseň 2024 dosiahlo historicky najnižšiu nezamestnanosť od jeho vzniku. 2024, ak dobre rátam, tak to už bolo za našej vlády. Zaviedli sme nový automat na výpočet minimálnej mzdy, to je 60% priemernej mzdy. Ak sa v tomto roku sociálni partneri nedohodnú na výške minimálnej mzdy pre rok 2026, určujú už nový automat. A v roku 2026 by tak podľa kvalifikovaných odhadov dosiahla minimálna mzda 920 eur. V roku 2020... Pán poslanec Matovič, dodržujte rokovací poriadok, odstúpte od rečníckeho pultu. V roku 2028 to bude 1021 eur. Zvýšia sa aj príplatky za prácu v noci a cez víkendy, keďže sú naviazané na minimálnu mzdu. Nevšimli ste si, pán poslanec, že skutočný 13. dôchodok je vo výške priemerného dôchodku za predchádzajúci rok. Nevšimli ste si, že ľudia, ktorí sa starajú o odkázaných domácností, dostávajú od januára tohto roku vyššie a nekrátené opatrovateľské príspevky. Nevšimli ste si, pán poslanec, že sme znížili sadzby DPH na vybrané druhy potravín, tovary a služby a urobili sme všetko preto, aby rast cien potravín nenastal a myslím si, že sa nám to podarilo. Urobili sme všetky opatrenia, aby nešla hore ani elektrina, ani plyn v roku 2025. Myslím, že toto stačí, aby som použil ako hlavný argument na údaje, ktoré vám spísali novinári z denníka N a z denníka SME. Ale idem k tým najpodstatnejším veciam, ktoré ste otvorili, pán poslanec Národnej rady, pretože si myslím, že o nich treba slovenskej verejnosti niečo povedať. A opäť vychádzam zo stanoviska vlády Slovenskej republiky. Je zaujímavé, akú postupnosť máte vy, tzv. Demokratickí politici, liberálni politici, pokiaľ ide o likvidáciu súpera. Najskôr sa ho snažíte zdiskreditovať. Pán poslanec Šimečka, ja si nepamätám, že by ste vy a vaša strana namietali, keď došlo k zneužitiu trestného stíhania pre pytliactvo, ktoré bolo úplne vymyslené. A líder opozície na právnických poradách bol nahrávaný obrazom aj zvukom a že tieto všetky nahrávky sa na Vianoce púšťajú ako vianočný darček len tak pre zábavu. Práve tými denníkmi, ktoré vám pripravili vaše vystúpenie. To je jednoducho prvý krok, ktorý vždy vy máte. Najprv toho vašeho oponenta treba zdiskreditovať.
Potom, keď vám to nevíde, pretože tie pokusy o moju diskreditáciu sú už pomaly 30 rokov, tak sa rozhodnete, že toho človeka zatvoríte. Kde ste boli? Počkajte. Áno, kde ste boli? Pýtam sa, kde ste boli vy a vaša politická strana, keď sa tu ráno o 5. hodine vykopávali dvere, keď sa obviňovali ľudia bez akýchkoľvek zákonných dôvodov, keď sa ľudia posielali do väzby a najmä kde ste boli, keď tu boli úmrtia. Kde ste boli, keď zomrel človek, advokát, za to, že ministerstvo spravodlivosti, rezort neposkytol tomuto advokátovi. No, neboli ste vo parlamentu, ste boli súčasťou politickej strany, ale boli ste ticho. Lebo to je presne tá postupnosť, ešte raz. Najprv diskreditujete, keď vám to nevíde, tak toho človeka chcete zatvoriť. Ani to vám nevyšlo, pretože si všetci pamätáme, aký cirkus tu bol v Národnej rade okolo väzby, nielen mojej osoby, ale aj ďalších ľudí. Pokračujem ďalej, ak teda dovolíte. Ak ani to nevíde, tak vytvárate takú atmosféru, že dnes je úplne bežné, že prakticky každý tretí deň dostávam, vážený pán poslanec Šimečka, maily, že mám bombu pod autom, že mám bombu v byte, dostávam pravidelne všelijaké nábojnice a podobné veci. A potom sa čudujeme, že príde nejaký 15. máj. Čiže vy máte jednoducho peknú postupnosť. Najprv zdiskreditovať, potom zatvoriť, potom zastreliť. Keď ani to nevíde, tak zrazu teraz hovoríte, a žiadate ma láskavo, že Robert Fico, prosím ťa už odíď odtadiaľto z tejto politiky. Chcem vás požiadať, vážený pán poslanec Národnej rady. Vlády na Slovensku sa nebudú meniť na uliciach. Ja viem, že si to veľmi želáte. Vlády na Slovensku sa budú meniť len na základe výsledkov demokratických parlamentných volieb. A spýtam sa ďalej. Ako nám vy zaručíte, keď tie voľby prehráte, vy ich znovu prehráte najbližšie? Pretože ak si myslíte, že my nie sme schopní prejsť každú obec, každé mesto, že nemáme schopnosť robiť politiku, tak ste na veľkom omyle. Ale chcem sa spýtať, ako nám zaručíte, že nám nevyvediete to, čo dnes vidíme napríklad v Rumunsku? Ako nám zabezpečíte to, že nám nevyvediete to, čo dnes vidíme v Gruzínsku? Ako náhle vyhrá, a to je tá veľká západná demokracia, niekto, kto vyhrať nemá, tak sa použijú automaticky všetky metódy na likvidáciu takéhoto volebného výsledku. Dámy a páni, nech je Rumunsko odstrašujúcim príkladom, pokiaľ ide o prvé kolo prezidentských volieb. Nech je Gruzínsko odstrašujúci príklad toho, ako sa správa tá veľká demokracia vtedy, keď vyhrá ten, kto jednoducho vyhrať nemá. Nepochybujem, vážený pán poslanec, že po diskreditácii, po tom, čo ste nás chceli pozatvárať, čo ste nás chceli pozabíjať, teraz potom, čo ma prosíte, aby som odišiel, že príde etapa zneužívania ulic a potom, keď dôjde k demokratickým voľbám a v týchto voľbách prehráte, tak budete spochybňovať výsledky demokratických volieb, budete hovoriť, že sme to sfalšovali, pretože vy jednoducho nie ste schopní vyhrať parlamentné voľby. Prosím, už vyhrajte parlamentné voľby. Prosím, prosím, vyhrajte, nenariekajte a pristúpte k normálnej, férovej súťaži. Nebudem sa, vážený pán poslanec, pretože je tu takáto časť v mojom stanovisku zaoberať takými tými prízemnosťami. Ja neviem, čo ešte viacej mám povedať, keď predložím doklad, že som v žiadnom luxusnom hoteli nebýval. Dobre? A býval som, viete, to je celý problém vašej politiky. Býval som jednoducho v rezorte, do ktorého letí lietadlo z Bratislavy a kde boli rodiny s mladými deťmi. A to isté presne ako je pri bývaní. Keď ja si kúpim byt, tak je to najluxusnejší, najhonosnejší byt. Čo na tom, že to je v bytovke, kde žije 37 rodín s malými deťmi? Tak keď si môže dovoliť rodina s 3 malými deťmi nejakej bytovke, to si už fakt tento byt trojizbový nemôže dovoliť predseda vlády. To naozaj už ja nemôžem ísť, pán poslanec, ja nemôžem ísť na dovolenku tam, kam chodí z Bratislavy lietadlo a boli tam desiatky rodín s malými deťmi. Vidíte, napriek tomu hovoríte, že ste to nepovedali, rozprávate tu príbeh, ako v čase, keď sa na Slovensku nedarí, sa Fico kúpe v Zlatej vani. Toto ste v podstate povedali slovenskej verejnosti, pretože toto ste presne povedali. Takže ja vás poprosím, ak nechcete ísť do tejto diskusie a nechcete si znovu vypočuť, ako ste sa priživovali s celou rodinou,
na všetkých dotáciách, tak by som bol rád, keby sme do tejto úrovne diskusie nešli. Predovšetkým sa chcem venovať však časti stanoviska vlády, ktorá sa týka zahraničnej politiky. Pán poslanec, možno si to nepamätáte, alebo si to nechcete pamätať. V roku 2006, keď sme prvýkrát zostavili vládu, je mi tu svedkom terajší minister obrany, ktorý bol minister vnútra, sme dostali z Európskej komisie oficiálny list. A v tom liste bolo napísané, že ani sa neuchádzajte o vstup do Schengenu, pretože všetky podmienky, ktoré sme mali splniť, boli prakticky nesplniteľné, pretože predchádzajúca vláda neurobila v tomto duchu nič. My sme ale zabrali a Slovenská republika vstúpila do schengenského priestoru aj s ďalšími. Spomeňte si na euro, veď to bola naša vláda, ktorá zavádzala euro. To nebola vláda pána Dzurindu. Schengen, euro. Najvyššie formy európskej integrácie prebehli počas našich vlád. A rovnako opakujeme a hovoríme, že najvyššia miera európskej integrácie musí byť spojená s našim právom poukazovať na to, čo sa v Európskej únii deje. Ak sa pozrieme na roky 2020 až 2023, opäť pripomínam, mali ste tam dlhé obdobie svojho vlastného premiéra, vždy ste iba skonštatovali, že pozor, je zvláštna situácia v Európskej únii, ale nikto z vás nebol schopný ponúknuť akýkoľvek recept na to, čo sa v Európskej únii aj deje. Preto mi dovolte, aby som veľmi krátko zareagoval na tie nezmysly, ktoré ste povedali v úvode svojho vystúpenia, pretože čo sa babe zachcelo, to sa jej prisnilo a to je presne podstata vášho postoja v zahraničnej politike Slovenskej republiky. Nikto tu nespochybňuje a nebude spochybňovať, že členstvo v Európskej únii a členstvo v NATO je životný priestor pre Slovensko. O tom predsa nikto nikdy nič iné nepovedal. Byť vami by som príliš nenarábal s tými miliardami, pretože Slovensko, pokiaľ ide o ekonomický vývoj, sa o pár rokov stane čistým platcom do rozpočtu Európskej únie, nie čistým prijímateľom. Takže prosím, nestrašte tú verejnosť, že Slovensko príde o nejaké miliardy. My prídeme o miliardy preto, lebo sa jednoducho ekonomicky dostávame do situácie, kedy nebudeme si môcť nárokovať platby z európskych fondov. A to je podstatne iný prístup, ako ste naznačili vy vo svojom vystúpení. Pokiaľ však ide o Európsku úniu a pokiaľ ide o NATO, stoja pred nami výzvy, na ktoré musíme, pán poslanec, reagovať. My nie sme ľudia, ktorí sa na to budú pozerať mlčky. Uvediem príklad, pokiaľ ide o zvyšovanie obranných výdavkov v NATO. Toto príde. Bol by som veľmi zvedavý, ako by ste na to reagovali, ak povie nový americký prezident, že teda nebudú to 2%, ale budú to 3%, 4% alebo 5%. Ako vás poznám, tak poviete, že áno a zoberiete polovičke dôchodcom dôchodky, lebo iné riešenie nebudete mať. My na to odpovedáme však, že táto výzva je tak vážna pre nás, že musíme dopredu formulovať postoje vlády Slovenskej republiky. A my ten postoj máme a hovoríme v poriadku. Ak niekto chce zvyšovať výdavky na obranu, len za predpokladu, že významná časť týchto výdavkov na obranu sa bude dať použiť na duálne účely. To znamená na projekty, ktoré sú dobré aj pre civilnú časť slovenskej verejnosti. Perfektný príklad, vojenská nemocnica, ktorú teraz staviame v Prešove. 600 miliónová investícia, najmodernejšia nemocnica, ktorá bude v roku 2027 stáť. Takže náš postoj je úplne jasný. Ste vy schopní formulovať vaše postoje, pokiaľ ide napríklad o zvyšovanie výdavkov na obranu? Náš postoj je v tomto jasný. Áno, za predpokladu, že budeme môcť z toho robiť aj civilné projekty, napríklad opravu infraštruktúry, spomínali ste mosty, alebo to môžu byť iné projekty, ktoré sú pre Slovensko mimoriadne dôležité. Môžeme ísť ďalej. Máte svoj postoj k tomu, ako sa má rozširovať NATO? Čo vám pomôže, keď tak chodíte po Kieve a sľubujete Zelenskému, že budete podporovať vstup Ukrajiny do NATO, keď sám dobre viete, pán poslanec, že samotné Spojené štáty americké túto ponuku Ukrajine jednoducho nedajú. Táto ponuka nie je na stole. Ale my veľmi jasne a vážne hovoríme, áno, je to náš životný priestor, ale súčasne pripomíname, že rozšírenie NATO o Ukrajinu je základom 3. svetovej vojny. To je jasný postoj. V tom je rozdiel medzi vami a nami. Že vy ste statickí. Vy len vidíte Európsku úniu, vidíte NATO a nevidíte nič iné. My vidíme nejaký vývoj v týchto inštitúciách. Európska únia. Máte nejaký názor,
Keď už toľko hovoríte o konkurencieschopnosti, vážený pán poslanec, čo by sa s tou konkurencieschopnosťou malo robiť? Lebo to nie my, pozor, celá Európska únia sa takto trase od strachu. Vidím to na pravidelnom zasadnutí Európskej rady, že Európska únia ako celok nie je schopná konkurovať Číne, ktorú ste tak znevážili, Turecku, ktoré ste tak znevážili, Vietnamu, ktoré ste tak znevážili. Ja by som tak trošku, viete, ja dokonca v iných krajinách aj nehovorím, bol by som veľmi rád, keby ste krajiny, ktoré sú spojencami v NATO, nenazývali krajinami, ktoré sú diktátorské. No Turecko je náš spojenec v NATO, pán poslanec. Napríklad. No. A povedali ste, že teda pán prezident Turecka je nejaký diktátor. Ste sa asi už úplne museli zblázniť. Však to je krajina, ktorá je členským štátom NATO a má druhú najväčšiu armádu v rámci Severoatlantickej aliancie. Čiže my musíme mať odpovede, ako na tú konkurencieschopnosť reagovať. Viete, keby niekto prišiel a povedal, že prvá vec, na ktorú sa musíme pozrieť v rámci Európskej únie, sú ceny energií, alebo jednoducho nie sme schopní konkurovať. Ak my platíme za 1 megawatt plynu 50 eur a Spojené štáty platia 8 eur, ako im chcete konkurovať? Avšak túto tému nechce nikto riešiť z geopolitických dôvodov, lebo Ukrajina. A preto prichádzajú rôzne návrhy, pri ktorých ma naozaj začína mraziť. Dobre, viem si predstaviť vysokú mieru integrácie v rámci Európskej únie, pokiaľ ide o euro, máme, pokiaľ ide o Schengen. Zatiaľ vyššia forma integrácie nebola dosiahnutá. Prichádza sa však s návrhmi, ktoré už nehovoria o integrácii, ale hovoria o totálnom obmedzovaní národnej suverenity, hovoria o spoločných politikách, ktoré v podstate znemožia štátom, aby čokoľvek robili samostatne. Dokonca sa tu objavujú aj hodnotové otázky. Vy si robíte veľké žarty z toho, vážený pán poslanec, že vy chceme niečo prekryť alebo zakryť nejakými hodnotovými otázkami, ale veď hodnotové otázky, ako ich vy prinášate do tohto štátu, rozvracajú tento štát, rozvracajú kultúru, rozvracajú národ, rozvracajú našu históriu. Preto je úplne normálne, že prídeme s určitými iniciatívami ústavnými a budú predstavené v krátkom čase, ktoré sa budú dotýkať 3 zásadných tém. Ja to tu poviem. Prvá téma bude otázka, ako má vyzerať štátny vzdelávací program. Či musí byť v súlade s ústavou Slovenskej republiky, alebo či tým deťom budú tí učitelia rozprávať čokoľvek. My hovoríme, štátny vzdelávací program musí byť v súlade so zásadami a hodnotami ústavy Slovenskej republiky. Všetko nad to budú musieť odsúhlasovať rodičia. Druhá veľká téma je, a budeme sa s tým musieť vysporiadať, pretože dostávame sa do absurdných situácií, ktoré dúfam nikto z nás tu nebude rešpektovať v budúcnosti. Ja som ten príklad spomínal. Viete si predstaviť, že by ste boli odsúdení, prepáčte, hovorím to ako teóriu teraz, za nejaký trestný čin na 5 rokov do väzenia a vy by ste si skočili do matriky, aby ste si zmenili pohlavie na ženu, aby ste si mohli 5 rokov užívať v ženskej väznici. O tomto je dnes Európa. Pozor, toto začína byť Európa. Preto našou povinnosťou bude povedať veľmi jasne v ústave Slovenskej republiky, že Slovensko pozná iba 2 pohlavia. Muža a ženu. Nič iné nemôže poznať Slovenská ústava a Slovenská republika. Tretia vec, ktorú budeme určite upravovať, že presunieme do ústavy Slovenskej republiky ustanovenia zo zákona o rodine, pokiaľ ide o adopciu detí. Nikomu sa nebude nič zakazovať, len presne dáme do ústavy to, čo je napísané priamo v zákone o rodine. Pán poslanec Šimečka, tých víziev v rámci Európskej únie bude toľko, že ak si stále zachováte ten statický rozmer, že Európska únia nič iné nemôže byť a NATO a nič iné nemôže byť, v danom okamihu máte pravdu. Ale ja sa musím vrátiť do reálneho života. Tu sú so mnou kolegovia, ktorí zažili, aj tu sedia ľudia. Musíte žiť v takomto superštáte. Hovoríme o vývoji, ktorý môže nastať, že to bude takto, nebude to inak. Ja si myslím, že Európska únia vznikla inak. Ďalší problém, ktorý máme, je mierový charakter Európskej únie, ku ktorému sa musíme vrátiť. Ako je možné, že veľká časť krajín Európskej únie podporuje vojnu na Ukrajine? Predsa Európska únia nie je vojenský projekt. Je to mierový projekt a tých vecí je veľmi, veľmi veľa. Takže prosím vás, hoci sa tejto diskusie nebojím, ste si našli zase nejakú pomôcku, niekto vám to ponúkol v denníku SME a v denníku N a v Aktuáli, takže choďte a rozprávajte, že niekto tu chce vystúpiť z Európskej únie a niekto tu chce vystúpiť z NATO. To tu nikdy nebolo.
My len hovoríme, že sú situácie, na ktoré musí byť vláda Slovenskej republiky pripravená. Nebudem ja sa pred vami vyviňovať a vôbec nemám dôvod ani teraz dávať nejaké argumenty, aby som vyvrátil vaše tvrdenie, že robíme hanbu v zahraničí, že v podstate nič nedosahujeme, nič nemáme, nič nevieme. Ja viem, že žiarlíte a závidíte, ale to je váš problém, pán poslanec. To je váš problém, nie je náš problém. A my budeme v tejto suverénnej zahraničnej slovenskej politike pokračovať na všetkých 4 svetové strany a môžete sa aj roztrhnúť. A môžete nadávať do diktátorov komukoľvek. Ja si myslím, že máme povinnosť predovšetkým odmietnúť myšlienku novej železnej opony medzi Európou a Ruskou federáciou. Máme povinnosť uvažovať o tom, čo bude po skončení vojny, lebo tá vojna raz skončí, či budeme mať záujem štandardizovať vzťahy s Ruskou federáciou alebo nie. My hovoríme jasne, že áno. Veď majte odvahu, hovorte vy tieto veci. Veď vy neviete, čo by ste povedali. Keby ste dostali otázku, pán Šimečka, čo chcete urobiť v prípade, že skončí vojna? Ako si to predstavujete s Ruskou federáciou? Asi by ste najradšej povedali, že keď sa Ruská federácia vytratila, aby ste tento problém nemali. My máme odvahu tie veci pomenovávať a hovoríme ich dopredu a veľmi jasne sme predvídateľní v zahraničnej politike a preto aj získavame v rámci našich vzťahov naozaj na určitých výhodách, ktoré ja vidím v súvislosti s mnohými projektami. Ak sa pozriem na ten zoznam dôvodov, ktoré ste uviedli, opakujem, to je 37 článkov z liberálnych médií, to ste sa nemuseli ani namáhať, ste si to mohli aspoň vystrihnúť a ste to takto mohli prekladať a čítať. To je vaše rozhodnutie. Vládna koalícia nie je pod vplyvom žiadnych liberálnych médií ani mimovládnych organizácií. Nie je. Vy ste. A v tom ste nebezpeční, pretože nie ste slobodní. Neviete, čo to je politická sloboda. Vy nie ste politicky svojprávni. Vidíme veľmi často, keď dôjde k nejakej udalosti, vždy čakáte na to, aký povel príde z denníka SME, N alebo Aktualit. A potom po 24 alebo 48 hodinách na to reagujete. A preto vôbec o tom nepochybujem, že ak ďalšie parlamentné voľby prehráte, vy ich prehráte. A to si všetci napíšte teraz. Príde éra spochybňovania týchto výsledkov. Za týchto okolností, keďže sme tu mali čitateľský krúžok denníka N a denníka SME, ja nevidím dôvod to teraz rozoberať, pretože to si prečítame aj sami v novinách, ktoré nás nemajú radi. Môžem len dôjsť k záveru stanoviska vlády Slovenskej republiky, ktoré samozrejme v žiadnom prípade nemôže akceptovať dôvody, ktoré sú uvedené v návrhu na vyslovenie nedôvery. A preto vláda Slovenskej republiky považuje návrh na odvolanie vlády za neopodstatnený a účelový a na základe uvedeného vláda nesúhlasí s návrhom skupiny poslancov Národnej rady Slovenskej republiky na vyslovenie nedôvery vláde Slovenskej republiky. A pozývam vás na čítanie správy neverejnej. Dobre si uši nastavte, pán Šimečka. Ďakujem pekne.